No krásne, ale pre mňa to zahráš pomalšie, lebo mne to kamera nestíha zachytiť. Hej, takže sa neponáhľaj, pekne to vychutnaj a ty to tiež poznáš. Pripojíš sa k nemu a ty to tiež poznáš. Tak všetci traja to zahrajte, ale tak pekne od srdca pomaly, ako to len vy viete.